Toyota je tá najväčšia automobilka na svete. Toyota má zároveň tie najväčšie skúsenosti s hybridmi, robí ich najdlhšie. Tiež môžeme o Toyote povedať, že má to najikonickejšie malé auto, čo je Yaris. No a tu za mnou je ten najväčší Yaris Cross. Zároveň by to mal byť ten najlepší Yaris zo všetkých Yarisov. Možno okrem toho Yarisu GR, ale to je trochu iná kategória. My sa dneska spolu na to pozrieme, čo je ten najlepší Yaris a na všetky tie toho auta, keďže tých tu je niekoľko. Pod kapotou Yarisky Cross máme 1.5, ale nie je to štvorvalec, je to iba trojvalček, atmosféra. No máme tu samozrejme hybridný pohon, však sedíme v Toyote. A čo je dosť veľká raritka pri tomto aute, to je to, že tu máme pohon všetkých 4 kolies. Málo ktoré, v podstate asi žiadne auto v tejto triede kompaktných crossoverov pohon všetkých 4 kolies už v dnešnej dobe neponúka, možno len KGM Tivoli. Takže je to taký unikát. Čo je ale super pri tomto hybridnom pohone, to je to, že keďže tu nemáte klasickú prevodovku, ale je tu CVTčka, tak keď chodíte takto po meste, ako chodíme my teraz, s nízkymi rýchlosťami, rozbiehate sa, parkujete niekde, manevrujete, tak fakt, že tak plynulo sa to auto rozbieha, čo povieš, že žiadne také trhnutie, žiadne nejaké šklbnutie, proste skoro ako elektromobil v podstate. Áno, tak ten rozbeh je na elektriku, čiže to rozbiehanie je ako elektromobil, lebo to je na elektriku. Ty si to mal teraz ešte umocnené tým, že si mal pustený režim na snow, na sneh, takže to auto bolo ešte voľnejšie ako normálne, ale áno, to rozbiehanie na elektriku, ten prechod na ten spaľovák si nevšimnete, to je pri každej Toyote rovnaké. Tu ešte tým, že teda tá auto je štvorkolka a je tu tá vyššia výbava, tak sa tu dá nastaviť rôzne režimy jazdy. Čo tu máme na výber? Vieš čo, je tu snow, čo si mal teraz pustené na nejaký na sneh, trail, asi nejaký offroadík, normálny režim. Skôr, čo to je zaujímavé, je to čisto EV režim, kedy to auto vie takéto tieto prímestské, alebo teda mestské malé parkovacie trasy ísť na elektriku. Začnem možno rovno tým, mám pri sebe kľúčik, chcem to auto zamknúť, prichádzam k keylessu. Neviem, prečo to robí. Asi sa zamklo, každopádne moji susedia budú strašne radi, keď o 3:00 v noci prídem potichučo elektricky domov, potom zapípam toto. Ďalšia vec, super, hej, idem si otvoriť kufor, zapípe, že si ho otváram, ja viem, že si ho otváram, tak ale zapípe mi. Keď sme v tom kufri, ten kufor má 320 litrov, toto je verzia 4x4, verzia, ktorá 4x4 nie je, má 80 litrov plus, čiže rovných 400. Za mňa to úplne v pohode stačí. Ďalšia najvec tohto auta je to najdivnejšie kufrové plato, aké som kedy videl, vyzerá to ako roletka, keď som to auto preberal, som myslel, že to je roletka. Ono to je na takýchto divných lankách, len tu na takto dané, aby sa nepovedalo. Akože je to asi fajn, lebo ti to vieš s tým pracovať, ale je to proste také, že najdivnejšie. Zase to zapípalo, aby si vedel, že ten kufor zatváraš. No a keď sme pri tých zaujímavých zvukoch, čo to auto vydáva, poďme dovnútra. Musím vykvitovať, takzvané podotknúť tieto parádne oplastovania, ktoré toto auto všade má. Toto je za mňa najlepšie riešenie v triede, ďalšie toho auta. Je to asi jediné auto v tejto triede malých SUV, ktoré si uvedomuje, že chce byť kvázi terénne a je proste kryté, výška podvozku je nejakých 17 cm a keď sa na ten zadný nárazník pozrieme, tak ten akože, uhol je brutálny. S týmto autom mi sa podľa mňa dalo, že pekne jazdiť, ale pomer toho interiéru. Klasika, prichádzaš do auta, spočtené parkovačky, taký šarmantný, krásny zvuk, veľmi, veľmi príjemná tónina, ale prichádzaš, máš peňaženku, máš kľúče, sadáš si do auta, tam si ich hodíš, no klasíkov tu máš pomerne dosť, ale ja som teraz zvyknutý dávať si veci do tej stredovej opierky. A to je tá, že najlacnejšia stredová opierka, ako si kedy zažil. Je to podľa mňa ešte horšie ako tie opierky, čo sa predávajú v Tesku do jednotkových fábí. Keďže ty si ho otvoríš, sem si dáš veci, ona je komplet celá plastová. A potom hoci kedy, keď za jazdy urobíš toto, tak počuješ takýto fajnový zvuk. Tam proste není žiadne polstrovanie, nič. To je ďalšia najvec tohoto auta, ale z tých horších. A, dobre povedať, pri tom crossoveroidnom aute je tu zjazdový asistent. Čiže viac menej tie offroadové fičulky sú tu skoro všetky, čo to môžu byť. To je super. Čo je tiež fajn, tak ono tie stĺpiky, ktoré tu sú, napríklad tento Ačkový, sú relatívne úzke, takže keď chodíte takto po meste, tak ani tu nie sú nejaké veľké mŕtve uhly. A čo je tiež zaujímavé, tak takto z pohľadu mňa ako vodiča, ja pekne vidím normálne, že kapotu, keď sa trošku aj takto vykloním, tak vidím skoro až na predok auta, čiže pokiaľ to auto bude mať v rukách
človek, ktorý nevie povedzme až tak dobre šoférovať a bojí sa, že či už nejde vpredu niekde ťuknúť, tak toto sa asi báť veľmi nebude, lebo si pekne nakoniec tej kapoty dovidí. Čiže fakt ako do mestského prostredia podľa mňa celkom fajn vyladené auto, čo sa týka tých výhľadov a celkovo zladenia tej karosérie. Tiež spomeniem najmenší otvárací uhol zadných dverí v triede. Akože sem sa naložiť, neviem, že či mám ísť predkom, alebo zadkom, alebo bokom. Akože tie dvere sa otvárajú fakt žalostne. Inak čo sa týka priestoru, teraz to je nastavené na 1,85 m vysokého človeka. Ja mám 1,80 m, furt tu mám nejaké miesto. Nad hlavou mám toľkoto miesta, odborné miery. No a inak je to príjemné. Vzadu nie sú žiadne vyhrievané sedačky, nie je tu opierka, nie sú tu cup holdere, vieš si iba zložiť túto stredovú časť sedačky, tam si dať pitia. Ale toto je polstrované, ručka tu je, takže akože tiež v tomto segmente napríklad taká Moka, alebo tuším aj Arona, tu máme doma, tá nemá tieto rúčky, to som si 100% istý a ono ti to vadí, keď šofér je kaskadér. No a do toho mesta máš predné senzory, máš zadné senzory, máš zadnú kameru, tie predné senzory majú taký strašne príjemný zvuk. No a áno, do mesta je to parádne auto, z mňa tu nechýba nič, možno jediné, čo mi tu vadí, ten stredový tunel je z tvrdého plastu a brutálne mi toto šikanuje kolena a akože mohlo by to byť trošku iné. Áno, toto sú presne tie detaily, ako sme hovorili aj o tých lakťových opierkach, že by mohli byť mäkšie, tak to isté, proste toto, ten stredový tunel na nohu, že cítiť, že to auto nie je úplne prispôsobené tomu, aby ste tu trávili proste veľa času na nejakej dlhej ceste, lebo ak tu budete cestovať, a neviem, 3 hodiny po diaľnici, tak časom veľmi rýchlo zistíte, že proste sú tu tie detaily, ktoré nie sú úplne domyslené a kde vám to vyslovene že vadí. Takže s tým treba proste rátať. Čo je tu ale za mňa, že veľká domena, čo musím pochváliť takto počas prvých doslova metrov jazdy, čo v tom aute som išiel, tak to je riadenie, ktoré je také typicky japonské, že necítite, že by to bolo také odizolované, že by to bol nejaký PlayStation, že si tu točím volantom a nič sa nedieje, že reálne cítim tam také spojenie toho volanta s kolesami, ani to nie je nejaké preposilované, aj ten prevod je taký akože príjemný, takže toto je za mňa plusový bodík, je tu inak kožený volant. A vyzeráš, to je asi fakt koža, také na dotyk. Áno, pôsobí to taká kvalitná koža byť relatívne, takže toto sa mi páči. A druhá vec, čo sa mi páči, tak je dynamika, lebo máme tu 132 koní kombinovaný výkon, 185 Nm kombinovaný krútiaci moment. Neznie to ako nejaké ohorujúce čísla na papieri, ale zase keď si vezmete, že toto je celkom ľahké auto a takýto kompaktný crossoverik, tak dosť ten hybrid dokáže zatiahnuť a hlavne tým, že tu veľkú úlohu zohrávajú tie elektromotory, tak ten záťah je fakt, že slušný. No skoro mi vyhodilo platničku. Pohode. Na druhej strane cíti tu ten trojvalcový charakter motora, to treba povedať, že ono nie je to taký trojvalček ako 1.2 HTP alebo 1.0 alebo niečo podobné, že až taký trojvalcový charakter tu necítiť, že ten objem to trošku zachraňuje, ale keď trošku viacej pridáte, tak proste počuť, že ten motor je trojvalec, aj to vnímate na takých tých vibráciách. A aj by som povedal, že to otlučnenie jednak motora od toho interiéru nie je úplne dokonalé, že vnímate tu proste ten motor. A čo si ty dobre postrehol, tak teda ani to odhlučnenie od kolies nie je úplne perfektné. No, hlučnosť v interiéri, ja nechcem povedať, že tragická, ale dosť sa tomuto slovu blíži. Teraz ideme 80, ja mám pocit, že sedím vonku. Ja mám Škodu 105 a tam je to len o trošku horšie ako tu na. Čiže akože to by som tu asi trochu dopracoval sa, to auto je z tej najlasnejšej kategórie SUVčiek, čiže niekde sa proste šetriť muselo. Určite, keby toto auto beriem ja, tak by som si dal vytlmiť podbehy a možno aj podvozok, lebo je to také hlučnejšie, ale to JBL to vie pomerne dobre prekryť. No, čo je každopádne tu veľmi dobre vyladené, to je celý ten hybridný systém. Akože na toto nemôže nikto jedno krivé slovo povedať, proste Toyota tie hybridy robiť vie a celé to zladenie je proste výborné. On ten jeden elektromotor je v prevodovke a teda je spolu v tom bloku s motorom, druhý elektromotor je na zadnej náprave, ten poháňa zadné kolesa, zabezpečuje ten pohon všetkých 4 kolies. A všeobecne ako ten systém funguje, ako reaguje, ako je celý taký kultivovaný, ako je to celé zladené, proste tam cítiť veľmi pekne tie roky, čo Toyota sa snaží tie hybridy vyvíjať. 27 roky. 27 roky. A s tým súvisí inak aj spotreba, lebo však toto auto má kombinovanú spotrebu 4,5 litra na 100 km. Tak, čo to je famózne. To je famózne. A hlavne, kde sa ten hybrid dosť prejaví, tak to je v tom mestskom prostredí, lebo akože tam práve tie spalováky klasické, nehybridné majú najväčšie spotreby a tam práve ten hybrid vám dokáže veľmi veľa toho ušetriť. No na diaľnici to už až
takú efektivitu nemá. Tam už si to, čo to vypýta, koľko to má diaľničnú spotrebu? Vieš čo, keď to tlačíš tých 130, tak tam je okolo 6,5, 7, to záleží od toho, aké sú kopce, aké sú veci. Ja som teraz bol cez víkend na CHR-ke v Prahe, ale tiež to je vlastne hybrid trojťažký, trochu silnejší. Ja som išiel 110 a bol som schopný za 4,1 litra, že ten hybrid vie aj na tej diaľnici pomáhať, keď ho nenaháňaš rýchlo. Keď ideš tou nižšou rýchlosťou tých 110-120, ktorý ten motor to utiahne, tá elektrika. Čo je fajn a čo treba spomenúť, podľa mňa, toto auto nemusíš nabíjať. Toto nie je plug-in hybrid, to znamená, že ono sa o seba stará kompletne samé sa nabíja, samé sa vybíja, samé plachtí, všetko robí samé, ty iba dávaš plyn na brzu, nič neriešiš. Presne tak, to je na tom fajn. No ako sme tu prešli cez taký priečný spoj a teraz aj cez taký prejdeme, tak ma to privádza k tomu povedať si pár slov o podvozku, ktorý zodpovedá tomu, že je to také cenovo dostupnejšie. Ale nie je zlý. Kompaktné, SUVčko, kompaktný crossover, on nie je zlý, ale proste cítiť na ňom, že je taký jednoduchší. A cítiť to hlavne na tom, keď prejdete nejakú takú ostrejšiu priečnú nerovnosť, ako sú takéto spoje na ceste, že vtedy reálne cítite, že ďalšie zvuky, ďalšie typ pípania. Okay, toto bol systém proti vybočeniu z jazdného pruhu inak. A ten podvozok proste vie trošku tak odskočiť. Hlavne tá zadná náprava na takých priečných nerovnostiach, že cítiť, že doslova si to tak podskočí na ostrej nerovnosti. Ona neodskakuje tak typicky ako napríklad vlečné nápravy. Tu máš nezávislú nápravu zadnú, ale to auto robí to, že ono si sadne, odľahčí sa a ten zadok tak vyhodí do vzduchu. Že nie je to takéto odskočenie, že nestihol som odpružiť, ale proste, že som to auto vyhodil do vzduchu. Ale inak je ten podvozok dosť dobrý. Pokiaľ vyslovene netrafíte nejaké také tie ostré priečné nerovnosti, tak funguje fajn. Inak podľa mňa aj keby, že sú tu že menšie kolesá, niekto si nepotrpí úplne na ten štýl a dá si tam povedzme 17, tak už to zase bude o niečom inom, bude to trošku ešte komfortnejšie. Na bežných nerovnostiach je to v pohode. A ten podvozok je fajn v tom, že tým, že není nejako mäkký, ale je skôr taký tuhší alebo neutrálny, tak pokiaľ sa rozhodnete sa niekde povoziť trošku rýchlejšie v zákrutách, tak to auto veľmi pekne drží na ceste. Príjemným prekvapením v interiéri Yarisu Cross boli pre mňa tieto sedadlá, ktoré sú celokožené a pôsobia ako keby boli z trošku väčšieho auta, kebyže sú v nejakom Avencice, tak vôbec by mi to napríklad nevadilo, čiže aj veľmi príjemne sa v nich sedí, aj celkom nízko si tu viete sadnúť na to, že je to takýto crossover, takže ten postred je tu výborný. Materiály sú tu väčšinou tvrdé plasty, ale tu je to napríklad mäkčené, páčia sa mi tieto lištičky, ktoré pekne ladia s farbou karosérie v tomto prípade. Stropnica je taká lacnejšia. A aj tieto lakťové opierky, oni pôsobia, že budú mäkké, ale v skutočnosti pod týmto mäkčeným plastom je tvrdý plast, takže počasie vás to bude trošku tlačiť do lakťa. A toto takisto pod týmto látkovým čalúnením je tvrdý plast, takže tiež pri dlhšej trase vás to bude trošku tlačiť. Áno, nie je to auto úplne na dlhé trasy, takže nemôžeme sa na to sťažovať, ale treba to určite spomenúť. Tuto je taká priehradka pogumovaná, čo je super. Možno trošku neergonomicky sú uložené tieto výduchy ventilácie, pretože vy keď si ich nasmerujete dohora, že chcete, aby ten vzduch fúkal a cirkuloval v tom aute, tak vám bude fúkať akurát tak po tento displej. Čiže možno by to umiestnenie mohlo byť trošku strategickejšie. V každom prípade máme tu priehradku na bezrotové nabíjanie telefónov, držiaky na nápoje. Infotainment je super, že je uložený takto vyššie, takže máte ho v podstate v zornom poli, nemusíte sa pozrieť očami nejako dole, aby ste tam videli tie informácie. Vidíte, že je tu bezdrôtový Apple CarPlay. Samotný infotainment toho auta je taký jednoduchší, aj niekedy trošku mu dlhšie trvá, kým sa niečo tam načíta, ale na druhej strane je celkom prehľadný, sú tu v podstate veľké ikony, veľa rôznych informácií. Virtuálny prístrojový štít, taký displejček tiež takým jednoduchším zobrazením, ale pekne prehľadným, analogové ukazovatele na bokoch. A pekne je tu aj head-up display, ktorý premieta údaje na čelné sklo, takže je to také pokrokovejšie riešenie, nie je to taká nejaká tablička, ktorá sa vám len tak vyklopí. A okrem toho, že tu máte rýchlosť, že tu máte otáčky, rýchlostné obmedzenia, také základné informácie, tak vám to napríklad zobrazí aj to, že keď vám niekto volá, kto vám volá. Čiže má to veľa rôznych zaujímavých informácií, páči sa mi to. No a pochváliť musím aj to, že tu máme audiosystém JBL. Málo ktoré takéto kompaktnejšie auto má nejaký značkový audiosystém a keď máte radi kvalitnú hudbu, tak toto vám bude robiť radosť. A inak, čo je podstatné povedať pri tomto hybride, okrem toho, že tu máte klasický režim D na jazdu dopredu, tak je tu aj režim B na rekuperáciu. Čo ale nie je iba rekuperácia, no veľa ľudí hovorí, dokonca aj recenzentov hovorí, že to je iba na rekuperáciu. No ono to nie je úplne tak. Ten režim B aj vyvoláva, alebo B vyvoláva brzdenie motorom. To znamená, že keď sa spustíš z donovalov dole na Bčku,
to auto nechá nakopnutý motor, bude ťa brzdiť motorom. Čiže áno, je to silnejšia rekuperácia, viac to rekuperuje, ale viac to brzdí motorom. Lebo normálne ten hybrid, ten motor proste vypne pri jazde z kopca a Vajkon Deal sa nabitý, nerieši ťa vôbec. Ono to funguje tak, že v podstate štandardne to auto takto rekuperuje, keď pustím plyn, tak proste viacej spomaluje, ako keď je to v tom režime D. Ale pokiaľ už je napríklad tá batéria veľmi nabitá, alebo je stúpanie, respektíve klesanie strmšie, tak vtedy to aj na tej CVT-čke zvolí taký prevod, aby to auto brzdilo motorom. Čiže je to tiež fajn, že keď budete schádzať cez nejaké horské priechody, tak nemusíte mať stále nohu na brzde, ale veľkú časť toho brzdenia vyriešite práve tú rekuperáciu, respektíve tým brzdením motorom v tom režime B. Takže celkom to tak akože spríjemňuje jazdu. No Miňo, čo povieš takto na záver na toto auto? Akože úprimne ja sa priznám, že trošku som mal taký názor jednu dobu, že je to trošku také nezmyselné možno auto, že neviem, že kto by si to kúpil, ale keďže tých aut vidím veľmi veľa na slovenských cestách, tak ľudí to asi baví, asi sa im to páči. A keď som si to vyskúšal, tak musím povedať, že je to naozaj zaujímavé auto. Viem si predstaviť rôzne cieľové skupiny, ktorým by to mohlo vyhovovať. Čo povieš ty? No ja som úplne majiteľ a majster nemať ja rád rôznych SUVčiek a malých SUVčiek, ja to proste necením, tento nový trend, kedy všetci chcú mať SUVčka, ale tento Yaris Cross sa mi strašne dlho páčil zvonku, bolo také zlaté milé autičko, teraz som mal prvýkrát tento čas s ním možnosť povoziť a mne to auto dáva mega zmysel. Či to je nejaká mladá rodinka, alebo práve 60-tníci, 70-tníci, ktorí si chcú kúpiť to jedno auto na 15 rokov, toto je ono, je to jednoduchá technológia, jednoduchá technika, toto auto vydrží dlho, dostane sa všade, do kufru sa dvaja ľudia zbalia úplne s extrémnym prehľadom, tu je veľa miesta, príjemné sedačky na staré zničené chrbty, výška nastupovania je úplne príjemná, ani do toho nemusíš liesť po rebríku, ani do toho nepadáš, čiže za mňa úplne ideálne, to auto má asistenty, postráži ťa na ceste, samé zabrzdí, zastaví, všetko možné to spraví a není to obrovské, prehnané, nezmyselné SUVčko, kde sedia dvaja ľudia a v živote ten priestor nevyužijú. Toto je za mňa, že veľmi dobré auto a dovolím si povedať, že v tejto triede to je to najlepšie, čo sa dá kúpiť. Či to už je CVT-čka, ktorú nie všetci majú radi, ale je to proste mega praktická vec. Či to už je hybrid, ktorý je proste maximálne efektívny. Ten samotný motor inak má efektivitu nejakých 40%, čiže je to aj veľmi efektívny motor a nič tu nechýba. Čiže za mňa je to že veľmi dobré auto. Máš tomu ešte čo povedať? Asi sme povedali všetko, počuli ste to od nás oboch. Ak by ste si takýto Yaris Cross chceli kúpiť, alebo uvažujete, aj tento konkrétny, tak na našom webe autoro.sk nájdete inzeráty, kľudne si popozerajte, povyberajte. Sledujte tiež náš Instagram, kde pridávame rôzne zaujímavé videjka aj z predaja aut, aj z iných oblastí, čo sa aut týka. No a vidíme sa čoskoro pri ďalšom zaujímavom aute, na ktoré sa spolu s Miňom pozrieme. Detailne. Čaute.